keď navária vaši našim. Pre pána Jana, ty si vlastne nič nedoniesla. Ježiš, to je úplný stres. Normálne, hraj sa s tým mesom. Ale nie tak hraj, normálne, akože tak válkaj v tom, ne? Prosím, to pekne. Alebo rodičia versus deti. Daj si tú rukavicu. To je v pohode, ja už som to rezal. Jeden môžeš obetovať. Poď. Vo veľkonočnom kuchynskom súboji. Deti. Upratať, poďme, máte 4 minúty na to. Už no, vám ale... ide čas, aha. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Celebritná výzva. V sobotu o 20:35 na Jojke.